Strážko, tvoj tieň padá na nás, silné konanie, však prázdny hlas. Nie hrdina, len zradca snov, svet si zničil vlastnou rukou. Tvoj nôž, čo kričí, vinu nesie v tichu srdci, kde bolesť plesie. Strážko, meno, čo chladom mrazí, čo zanecháva len stopy hrôzy. Rímy k tebe? To nie je chvála, tvoj čin je priepasť, temná skala. Strážko, tras sa, tieň ťa prenasleduje. V tvojej duši svetlo už neexistuje. Zranil si tých, čo v teba verili, zničil si nádeje, čo v nich žili. Strážko, meno, čo hanbu nesie ako búrka, čo nikdy neutíši. Kde bola sila tvojej mysle? Prečo sa hnev stal tvojim heslom? Strážko, prázdny ostal tvoj krok, zničil si cestu, čo mala byť most. V škole snov si bral nádej všetkým, tvoj čin je trňom v živote ľudskom. Strážko, srdcia sa od teba odvracajú, slzy nevinných ti svedomie lámu. Silné konanie? Nie je len zrada, narušená mentalita na dno padá. Strážko, tvoje meno kričí temno, v našich mysliach už len smutné echo. Rímy k strážkovi? Snáď len strach, čo v dušiach zanechal si v tmách. Nie sila, nie pravda, len slabosť skrytá. Strážko, tvoja duša zostane bitá. Nie je cesta späť, čo si spáchal, svet na teba zlobou zaplakal. Strážko, meno, čo steny bije ako výstraha D, čo v tichu žije. Svedomie ťa bude vždy páliť, tvoj čin sa v temnote bude váliť. Strážko, meno, čo krutý je Rím ako oheň, čo pohltil tvoj tieň i dym. Silné skutky nesú váhu viny, nikdy neprekonáš tieto stíny. Strážko, meno, čo bolesť nesie, čo nikdy nezmizne v toku rieky. Kde je tvoja sila? Čo mala viesť? Zostala len temná, prázdna pesť. Strážko, meno, čo pravdu zrádza, ako noc, čo nikdy nepustí rána. Čo si získal tým, že si zradil? Tvoj nôž len nevinnosť preťal a ranil. Strážko, meno, čo v sebe nesie hanbu ako hrom, čo vždy búcha na našu bránu. Tvoj čin je symbol zmaru a tmy, zničil si nádeje, zabil sny. Strážko, meno, čo duše mrazí, v tvojej púšti sa nádej nezjaví. Silné skutky? Nie len prázdna zrada, čo zanecháva krv, bolesť a pády. Strážko, meno, čo nepozná súcit, čo premenilo svet na plač a úzkosť. Kde boli tí, čo ťa mohli viesť? Kde bola pravda, čo mala ťa niesť? Strážko, meno, čo kričí o vete, o tom, že si zavrhol svoje detstvo v sebe. Rímy k tebe sú ako ťažký vzduch, čo dusí duše a láme kruh. Strážko, meno, čo ľudí desí, čo steny maľuje krvou a tiesni. Kde je ospravedlnenie, čo neprišlo? Kde je súcit, čo tvoj čin zničil? Strážko, meno, čo hanbu zanecháva ako oheň, čo nič nedáva? Silné skutky? Nie, len zúfalstvo, čo zmenilo nevinnosť na zatratenie. Strážko, meno, čo svetlo zrádza, čo v dušiach vyvoláva len otázky bez odpovede. Nie si hrdina, si len tieň, čo za sebou zanechal temný deň. Strážko, meno, čo kričí bolesť, čo zanechalo rany, čo nejdu zhojiť. V našich mysliach zostane varovanie, čo ľudstvo učí o zlome a klame. Strážko, meno, čo pravdu nepoznalo, čo v hneve všetko krásne zničilo. Tvoje skutky ťa budú vždy prenasledovať, tvoje meno navždy budeme odsudzovať. Strážko, meno, čo zanechalo stopy, čo spomienky mení na čierne okovy. Nie je cesty späť, čo si urobil, tvoj život temným činom si naplnil. Strážko, meno, čo nás desí, čo v našej pamäti navždy zmení zmysly. Strážko, tvoje meno je výstrahou, aby sme nikdy nehľadali zbraň za pravdou. Tvoj čin je symbol toho, čo nemá byť, a tvoja pamiatka je len tichý krík.